vlogu. A ja sa veľmi teším, že konečne som sa k tomu dokopala. Len aby ste vedeli, tak pred týmto videom som natočila, že 2 videá, ktoré som vlastne ako keby potom vymazala, pretože som si povedala, že nie sú dobré. Takže pri tomto sa chcem dokopať k tomu, aby som ho vydala. Takže ja sa teraz idem prezliecť, spravím vám outfit of the day a potom si spravíme spolu skincare. Takže poďme sa na to celé pozrieť. Poďte sa so mňou pozrieť na moju skincare rutínu. Nevšimnete si, že vyzerám ako totálny kokot, ale proste teraz nechcem, aby mi vlasy padali do záveru. Takže začneme cleanserom. Ja si to spravím a potom vám vlastne ukážem ďalší produkt. Takže to už mám spravené, ideme na toner. A ten mám od Garnier. Takže vidíte, že mám vlastnejšiu a drahšiu verziu, neviem, proste. Ak ste pochopili, tak si pochopili. A ešte taký mini pocket si chcem dať s vami, keďže si robím tu skincare. Ak ste videli odo mňa už všetky videá, čož asi nie, tak aspoň minimálne tie shorty, ak ste videli. Tam mám asi 6 shortov, tak? Asi 6. No, tak chcete vedieť, kto je môj ako keby idol v tomto natáčaní? Ja viem, že na jej úroveň sa nikdy nedostanem, teda na ich úroveň sa nikdy nedostanem. Ale proste určite si skúste pozrieť minimálne tu šály, ak teda nechcete si prekladať, lebo Pink Coconut je Poľka, hej? Ale tak ako myslím si, že krásne jej porozumiete. A myslím si, že tie shorty stoja, aspoň tie shorty stoja za to. Hej, ona je síce Poľka, ale tak minimálne tá šála je Češka, takže myslím si, že tie by ste mohli krásne porozumieť, počujete? Myslím si, že tie by ste mohli krásne pochopiť. Takže tí, ktorí chcete niečo pozerať, niečo takéto, tak určite, a potom ak tak ešte jej sestry. Šárovi, myslím si, že toto je celkom taká známa rodinka na tomto YouTube, hej. Tu ak tak máte ešte jej 2 sestry, hej, ktoré si určite môžete ešte kúknuť. A počkajte, rozmýšľam. Angelika je tu nová, ako keby ona nemá dlho ten YouTube, takže potom ak tak skôr tu Amy tam má z nich najdlhšie ten YouTube. Teraz si dávam SPF-ko, hej. A toto budem sa celé zostrihať, pretože toto ako som veľmi sproste natočila. Teraz ja si idem za chvíľu robiť vlasy. Vidíte, že ako vyzerajú. Rozmýšľam, že si spravím sleek bun, že to by mohlo byť dobré tomto outfitu. A idem si dať teraz túto voňavku Sol de Janeiro. Ak by ste niekedy chceli môj rating voní od Sol de Janeiro, určite mi napíšte, pretože ja mám 4 vône. Takže určite vám rada poradím, ak sa neviete rozhodnúť, že akú vôňu. Pretože sa celkom v tomto zvyžívam. A veľmi milujem Sol de Janeiro, takže určite vám ich doporučujem. Takže vítajte v našej kuchyni, kde si idem spraviť raňajky. Rýchlo, kým sa zobudí sestra, pretože tu potom je oheň na streche. Že som ju nezabudila, takže idem si dať jogurt z mysli a možno aj s banánom. Uvidím, ako sa mi bude chcieť. Nechcem si dávať moc toho jogurtu, pretože to zase nezjem. Dobre. Máme pozrieť, ako máme pekné misky. Dobre, tak musím rýchlo dávať. To je taká klasika. Nie extra.
sa ma kúpiť to, že prečo s tým myslí, tak moc dizajnujem, že však potom to tak viem. Ja tak neviem, proste chcem mať z tých hraní ako lepší pocit. Jo. Banán. Musím ho rýchlo nakrájať, nech to proste... Nožík. Čau, Maxi. Maxo, poď sem. Maxi, poď sem. Nohe, poď sem. Čauka. Naše pešťatko. No. Pán Lord sa zobudil. Pretože on ako keby rodičia s ním ráno idú. Tesne pred tým, ako sa zobudím, takže asi tak okolo 6. boli s ním. Ja s ním ráno nemusím chodiť, keďže ako keby s ním boli. Po obede už samozrejme musím, hej. A vlastne tento pán Lord zalahne na gauč a tam leží. Až do 1, teda až do 2, kým prídem, pretože ja chodím o 2 domov. A tam spí celý deň. A potom, keď príde moja sestra do školy, tak je potom ako na časovaná bomba. Proste bude robiť zlé, provokuje a všetko možné. Ale to šteniatko, takže dá sa to pochopiť. Má 2 roky, ide mať v júli. Takmer o mesiac. Dneska je 9. Aha, on má 10. Takže nejak tak. Toto viem. A na to, že som si umývala zuby a chutí to hnusne. Vadí. No dobre, takže toto sú moje raňajky. Ja vás tu mám ale tak položených. Takže ja si ich idem zjesť a potom sa vám možno už ukážem zo cesty do školy. O čom hovorím? Pozrite. Dobre dobu. Ja som sa vrátila asi tak pred hodinou z Korčuly. Bola som asi tak na pol hoďku, proste viacej sa mi nechcelo. Actually. A teraz idem upratovať izbu. Neviem, či vám to celé natočím. Uvidím. A nevšimajte si moje vlasy, som strapatá. Proste ten mesiban mám ešte od... Bože, mesiban. Slickban mám ešte od rána. Takže tak, a ja teraz idem upratovať, pretože radšej vám ani tú izbu neukážem, to je hrozné. Alebo tak ukážem, aby ste vedeli, že v čom som žila. Áno, to je Segrine, to si nevšimajte aj tie poličky, tieto poličky sú vlastne akoby všetko toto je moje. Tamto potrebujem upratať, stoličku si celkovo potrebujem upratať, stôl si potrebujem a trošku niektoré poličky, lebo tamto mám zapratané ešte tam ten kútik. A potom ešte tento kútik je môj. Toto nejako potrebujem spratať, pretože to nie je úplne v pohode. A ináč takto, ako keby toto je Segrina posteľ, to si nevšimajte. Toto je moja posteľ, krásne poslaná. Toto potrebujem upratovať niekedy inokedy, na to teraz nemám čas. Potrebujem to proste ako keby od prachu, neviem, či uvidíte, že či je tam prach. Je tam prach. Takže idem teraz robiť stôl, potom sa presuniem pod stôl. Potom spravím toto a potom ako tak možno spravím poličky. A potom ešte potrebujem povysávať, pretože je tu hnusný bordel. Fakt ako ono sa to nezdá, len na tej podlahe je tona chlpov od nášho čierneho psa. Aj na to, že on sem často nechodí. Proste my to sem ponosíme na papučiach. Proste kúknite, takéto chumače vlasov. Proste fuj. Takže tak, len aby ste vedeli. Takže poďte so mňou na to. Ja si idem k tomu pustiť hudbu a možno vám sem dám nejaké zábery z toho.